Norbert Gomboš nakonec přes první kolo tady v Liberci neprošel. Prohrál se Stevem Darcisem 3-6, 6-3 a 3-6. Jak zápas vypadal vaším pohledem? Tak vedel som, že aký je to hráč, je to veľmi solidný hráč a vedel som, že musím hrať čo najlepšie, aby som bol úspešný. V prvom sete som sa ťažšie hľadal, lebo on nasadil dobré tempo a ťažko som sa tak dával dokopy v tom prvom sete, čo som aj prehral, lebo som zbytočne sa ponáhľal a robil veľa neútených chýb. Druhý set sa otočil, tam som mu začal viac atakovať, ten jeho druhý servis. To mi potom sedelo, začal som na neho robiť väčší tlak, potom som prestal robiť viac chýb, že som to viac udržal v tej hre a boli väčšie výmeny a bol som úspešnejší v druhom sete. Škoda v tom treťom sete, že som si skoro prehral servis, že ma breakol na 2-1 a tam som spravil pár zbytočných chýb, čo ma stálo ten servis a potom už sa dobre rozseroval, pomohol si veľakrát s prvým servisom a ja zase moc nie. Dobre returnoval v tom treťom sete, že ťažké servisy, čo som dal, tak to vrátil a bohužiaľ preto aj vyhral. Původně vlastně Steve Darcis měl hrát proti Janu Šátralovi, ale ten se nakonec turné pro zranění nezúčastnil. Co jste říkal na to, že vám vlastně ten los přidělil druhého nasazeného hráče, i když jste ho původně mít neměl? Tak veľakrát sa to stane, lebo som aj počul, že Šátri nemám nejakú dobré akože chrbát, tak som vedel, že možno nenastúpi, ale tak čakal som trošku lepší los, lebo som sa dobre cítil tuto v Liberci a dobre som hral a škoda, že som dostal takéhoto skúseného a ťažkého supera, ale čo sa dá robiť, tak dostal som takýto los a dobre som sa cítil, aj som si na neho veril, ale bohužiaľ tam pár tesných lob to vlastne rozhodlo, že som prehral. Ve druhém setu jste začal hrát o mnoho víc ofenzivněji, dal jste 2 esa, zároveň teda 4 dvojchyby, ale mohla být tohle ta cesta, ta ofenzivní hra na svého protihráče, kdybyste takhle třeba začal od prvního setu? Tak áno, v prvom sete som zbytočne chcel iba rozohrať ten jeho servis, aby boli výmeny, ale tak ako hovoríte, mi pomohol tá moja ofenzívna hra. Začal som viac atakovať jeho druhý servis, čo mu potom nesedelo, že som si z toho robil body a dostal som ho pod tlak a to bol vlastne ten kľúč úspechu, čo som aj vyhral ten druhý set a len potom možno v ten treťom sete si na to super zvykol. Ja som prestal hrať tak presnejšie, že som trošku začal aj viac kaziť, ale tak nevadí, ako som spokojný so svojím výkonom a dúfam, že to na budúce bude lepšie. Ve třetím setu jste měl za stavu 1-2 breakball, nevyužil jste ho, mohl být tohle ten rozhodující balonek celého zápasu? Mohol, ako to by mi pomohlo zase sa späť dostať do zápasu, len bohužiaľ tam mi to nevyšlo a tak si potom vyhral servis. Keby to bolo 2-2, možno by ma to nakoplo ešte viac a začal by som si viac veriť, možno on by trošku zneistil, ale tak musím takéto šance využiť a potom by sa to obrátilo. Na první pohled vypadalo, že ten break soupeře trošku uklidnil a začal hrát více defenzivněji. Vy už jste se s tím potom nedokázal poradit. Co byste řekl k tomuto? Tak on je taký klasický hráč, že je veľmi šikovný, že on si veľakrát pomôže s tým sliceom a počká na chybu supera. Ja som aj vedel, že on takto na mňa pôjde hrať ale snažil som sa to tam držať v tom backende a pripraviť si ten úder, aby som mohol tú loptu potom zaútočiť a buď prípadne ísť na sieť, alebo ho zatlačiť a rozbehať ho. V treťom sete mi trošku nevyšli pár lov, tam boli pár tesných autov a čo mi vlastne nepomohlo, že keby možno tie tesné auty padli, tak možno by karta bola inak a možno by som ja viedol. Můžeme říct, že to byl takový souboj ještě nedávno zraněných. Vy už toho teda za sebou máte víc. Pro Steva Darcise to byl vůbec první turnaj po tom zranění. Jak se vám hrálo? Je to zranění už, nebo respektive už jste v pořádku definitivně a jak se cítíte? Cítim sa veľmi dobre, fyzicky som na tom super, necítim nič, v zápase hrám úplne naplno, na 100%, dá sa to povedať, že na takých 95% som už fit a vôbec už vlastne necítim, že by som bol nejak zranený alebo tak.
stačí iba, musím hrať takto zápasy a vyhrávať ako teraz tu v kvalite, že som vyhral 3 zápasy, to mi veľmi pomohlo a dúfam, že takto to pôjde naďalej, že budem hrať takto solidne ako tu v Liberci a keď budem hrať takto, tak verím tomu, že výsledky prídu a že sa dostanem späť tam, kde som bol. Samozřejmě v tuhle chvíli nepostup asi hodně mrzí, ale když se ohlídnete zpátky za celým tím turnajem, za těmi 3 vítězstvími, tak hodnotíte to kladně nebo tedy spíš záporně, že ta cesta tou hlavní částí nebyla delší? Tak beriem to pozitívne, lebo porazil som vlastne v kvalifikácii, porazil som 3 vlastne solidných hráčov. Hlavne včera vo finále kvality, tam bol ťažký zápas, že som bol set dole a že som to zabojoval, že som to otočil, tak to ma tak nakoplo, že vlastne som na dobrej ceste, že musím stále takto ďalej makať. Dnes to bolo iba o maličkostiach, čo som prehral, hral som tesný zápas s veľmi dobrým hráčom, tak ja to beriem pozitívne a musím začať ešte viac makať a dúfam, že potom výsledky prídu. A jaký bude teď váš další program, jak se budete snažit znovu vrátit do toho stádia před tím zraněním? Teď jste ukázal, že proti hráči první 140 umíte hrát a naprosto perfektní duel, tak co chystáte dál? Zatiaľ sme dohodnutí tak, že budúci týždeň hrám turnaj na Slovensku v Trnave, Challenger, kde mám divokú kartu do hlavnej, tak to som aj rád, že mi takto pomohli. A potom asi budem hrať tiež hlavnú súťaž v Meerbushi v Nemecku alebo v Taliansku, tam nie som ešte v hlavnej, ale som prvý von z hlavnej súťaže, tak to verím, že sa dostanem, že sa pár hráčov odhlási z tej hlavnej súťaže, lebo bude US Open a veľa hráčov sa už pripravuje na hard, tak verím tomu, že budem hrať ďalšiu hlavnú súťaž a potom sa rozhodnem, či budem pokračovať zase na Antuke tu v Európe, alebo pôjdem na tvrdý povrch do Ázie.